Nachádzame sa v Maroku pred kamerou, mám Petra Tatarku, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Peter získal bronzovú medailu na majstrovstvách sveta v kategórii do 100 kg. Peter, my sme sa včera stretli tesne po semifinále. Akým spôsobom si prežíval semifinále, prezraď mi, akým spôsobom si prežíval finále? Tak semifinále, keď som videl tam tých borcov okolo mňa, tak proste to bol boj. To majstrovstvá sveta, to je o niečom inom. Proste sústredil som sa. Potom rozoberali sme moje chyby, kde som robil. Takže potom som sa sústredil na to finále, kde mám ešte medzery, aby som to napravil. To semifinále už proste teraz som z toho finále taký, že ani si poriadne nepamätám, že ako to bolo na tom semifinále. Proste nás bolo strašne moc, bola tam eliminácia, už som si spomenul, že to bolo dosť zdlhavé. Takže bola tam eliminačka, potom znova to pozovanie a znova tá farba, začal som sa z toho potiť, takže bol som z toho trocha nervózny. Takže to bolo také, to semifinále bolo menej isté, čo sa týka sebaistoty, ako teraz vo finále. Som vedel, do čoho idem a vedel som, kde robím chyby, tak som sa snažil ich napraviť. Ja som ti vyčítal po semifinále, keď sme sa stretli potom večer, ja som vykladal fotky na web, ty si šiel vypiť kávu a vlastne bolo šťastie, že... Šťastie, že sme sa stretli, šťastie, že mali v tom hoteli zlú kávu, tak sme si hľadali lepšiu, tak a tam sme sa stretli a pozreli fotky. Tak. A vlastne na fotkách bolo vidno, kde robíš ty chyby a kde robia chyby superi. A vlastne ty si si počas toho, ako sme pozerali tie fotografie, vypracoval taktiku a tá taktika sa oplatila. Ty si spomínaš a ja si spomínam tiež, že vravali sme, že tých dvoch by si mal mať na lopate, to bol ten Američan a... Tí dvaja Černoši, nie? Tak. Tí dvaja. A vlastne hovorili sme o tom, že ak sa ti podarí poraziť toho Egypťana, tak mohol by si mať tretie miesto. Bol si vo finále, ja čo sa týka finále, nemám ti čo vyčítať, nepozeral si po sebe, netočil si sa ako semafor na všetky strany. Bolo vidno, že máš to premyslené, čo sa týka tej taktiky alebo toho spôsobu prezentácie a zrejme to na tých rozhodcov zabralo. Vráťme sa k vyhlasovaniu výsledkov. Stali ste tam šiesti, mal si vôbec čas uvažovať nad tým, že hops, vyhlasili na šiestom mieste toho Černocha, toho Američania, o ktorom sme rozprávali? Vieš čo, ja som nejak, oni tak nejak nejasne rozprávali a ja som počul normálne svoje meno. Ja som videl, si vykročil, presne. Tak to bolo také, že proste ja som počúval to číslo, meno, nebolo to dobre rozumieť, tak som len pozeral a keď vyhlásili mňa, respektíve toho za mnou, tak jak som vedel Peťa Kokošku, jak sa tam vykrikoval ako od radosti, tak som vedel, že som skončil tretí a až potom proste som sa... s tým oboznámil, že som tretí a mal som veľkú radosť. No, Peťo vedľa mňa sedel, myslím, že plakal. Plakal a keď prišiel za mnou do zákulisia, skoro ma uškrtil od radosti a tak rozplakal aj mňa, takže... Počkaj, škrtil ťa a začal si plakať, alebo plakal no, si za to, lebo on plakal? Proste ma škrtil, tak ma obýmal, plakal a to ma proste tak dojalo, že... Začal som aj ja plakať, takže to sme boli taký strašné emócie. Vieš čo, presne viem, o čom rozprávať. Ja som rovnaký zážitok zažil pred rokom v Ekvádore, keď vyhral Marian Čambal. Mal som rovnakú radosť aj z Rasia Solára, aj keď ja som ho nepripravoval. Báli sme sa cestou na banke, lebo teraz sme na bankete, o tom, že čo vlastne budeš robiť v budúcnosti. No ty si to tak hovoril, tak neurčito, takže čo vlastne budeš robiť v budúcnosti? Ešte ja som nad tým ešte vlastne nerozplánoval si to, neuvažoval. Po tomto našom rozhovore už začnem o tom premýšľať a mal si pravdu, máš pravdu, že toto je úspech, mega úspech a nemusí sa to už zopakovať. Tak neviem, no, jak budem pokračovať ďalej, ale tento šport ma baví. Zatiaľ som ešte nepremýšľal. Že jaká... Takže vlastne uzavrieme to tak, že čas ukáže. Mali ste pred chvíľočkou stretnutie s vedením sa, ako reagovalo vedenie na tvoju bronzovú medailu, lebo vlastne toto je jediná medaila, s ktorou sa Slovensko vracia domov na Slovensko. Tak prišli za mnou za kulisia, pán Čížek gratuloval mi, tešil sa.
No, prostě. Neboli jsme sami. Komu všetkému si už oznámil, že si získal bronz? Tak otcovi hneď, domov, ako rodine, potom kamarátom, mojemu sparingovi, kamarátom z fitka, Natálke rodine, ako mojej priateľke rodine. No, poviem ti, budeš mať veľmi masný účet, lebo volať z Maroka domov. Nie, volať, ja som písal SMS-ky. Ty si písal SMS-ky, aha, ja som zle si volal. Nie, viem, že to tu je drahé, takže SMS-ky stačili. My sme ešte nedali ani fotky na web, dokonca nedal som tam ani informáciu z toho dôvodu, že rovno zo súťaže sme prišli na ten banket. Ešte raz gratulujem, ďakujem. Je to fakt veľký, veľký úspech. Ja by som povedal, že je to rovnako veľký úspech pre teba, ako bolo to 4. miesto na Olympii pre Jara Horváta. Veľmi dobre si rozmyslí, čo vlastne budeš robiť ďalej, lebo vlastne od toho sa odvíja potom tá tvoja budúcnosť. Ja verím, že sa rozhodne správne a nebudeš ľutovať. Gratulujem ešte raz, veľmi pekne. Ďakujem za interviu. Ja pripomeniem, pred kamerou som mal Petra Tatarku. Peťo vyhral 3. miesto, alebo získal 3. miesto na majstrovstvách sveta v kulturistike mužov v Maroku. Je jediný slovenský reprezentant, ktorý sa vracia z Maroka s medailou. Áno, to je ona. Každý vidí. A ja som úprimne rád, že sa ti ju podarilo získať. Prajem všetko dobré. Ďakujem. Prajem vám veľa čitateľov a veľa šťastia. Ďakujem.